Európska hvezdareň navštívila našu školu so prenosným planetárium. Všetci žiaci sa mohli zúčastniť rôznych prednášok. Tí najmenší si mohli pozrieť rozprávku o tučniakovi a ľadovom medveďovi, tí väčší sa dozvedeli viac o ďalekohľadoch či o vzniku vesmíru. Toto svetlé sa premení na oblohu a toto tmavé zostane ako keby umelý horizont. Urobíme to veľmi jednoducho, otvoríme si. Teraz, prosím nekomentovať, teraz je 18. septembra, tie hodiny idú asi 10 minút dopredu, takže povedzme 11.33. Vidíme na oblohe akurát slnko. Ešte pred pár hodinami ráno sme tuto videli mesiac, ktorý už zapadol. Ráno niektorí, ktorí išli do školy, bola trošku jasná obloha, videli ste mesiac. Všímate si také veci, čo sú na oblohe. Slnko vydáva také veľké množstvo svetla, že vzduch, ktorý máme nad zemou, vzduch siaha do výšky až takmer 400 km, tak vzduch, ktorý máme nad nami, svieti, je rozptýleným svetlom, ktorého je najviac modrej farby, preto slnko, keď je nízko nad horizontom, je červené, lebo tá modrá zložka sa rozptýli a tá červená najlepšie prechádza. Aby sme videli aj niečo iné ako tú modrú oblohu a slnko na nej, tak musíme urobiť planetárium taký krok. My máme planetárium, sa vie premiestniť, ako keby sme sa vedeli dostať na ľubovoľné miesto na Zemi a v ľubovoľnom čase, teda nie len teraz a dnes, ale aj včera, zajtra, o týždeň a na rôzne miesto. Prekonáme veľmi rýchlo stlačením tlačítka tzv. Von Karmanovú hranicu, to je asi 100 km výška nad povrchom Zeme a odtiaľ už vesmír vidieť bez ohľadu na to, koľko vzduchu je nad nami a pod nami. Čiže zmizne to rozptýlené svetlo a objavia sa. Hviezdy. No, teraz to vypnem, aby mi to nevadilo. Okrem hviezd, kto pozná oblohu, tak vie, že okrem hviezd sa tu nachádzajú aj planéty. Tých planét poznáme dnes 8. To je preto, že sa Pluto vyradilo ako planét. Tu nám máme Mars, tesne za Slnkom a vedľa Slnka. Tu nám máme jasnú Venušu a tu nám je planéta Merkúr. Môžeme si to takto overiť. Hej, Mars, Merkúr, Venuša. Dobre, vypneme. Od nepamäti si ľudia, aby sa vedeli orientovať, že kde sú tie planéty, kde je Slnko, kde je Mesiac, tak od nepamäti si to na tej oblohe ľudia vlastne robili značky. Všimli si, že tvar tých súhvezdí, tých hviezd sa, ich poloha voči sebe dlho nemení. Preto ste sa v 4. triede učili, že máme stálice a obežnice. Kým tie obežnice, pozrite sa, keď ja skočím jeden deň, tak všetko, čo sa mi pohlo, idem zase dozadu, vidíte, všetko, čo sa mi za ten jeden deň pohlo, sú obežnice. To, čo zostáva stáť, sú stálice. Tak aby si ľudia sa vedeli orientovať, tak si zaviedli na oblohe také skupiny jasných hviezd, ktoré si pospájali takýmito vymyslenými čiarami. V skutočnosti tie čiary neexistujú. Táto hviezda môže byť kľudne 10-krát ďalej ako tento Regulus. No tak, keď si pozrite, aký zverinec, aký cirkus a čo všetko je na oblohe. Nechám vás chvíľku povedať, áno. Tak to, aby sa, opakujem, je to všetko preto, aby sa tam ľudia vedeli orientovať na tej oblohe. Začneme vecami. Pohár. Takto, ja to viem dokonca tam napísať. Pohár. Sextant, to je taký merací prístroj na určovanie výšky hviezd nad obzorom. Dokonca len vlasy princeznej Berenike. Hej. To bola skutočná žijúca bytosť v Egypte a na oblohu sa ale dostali len vlasy. Potom máme tu korunu, severnú korunu, takisto máme južnú. Tu tam vidíme váhy. Hej. Tu na výbeva, také súhvezdia, ktoré na južnú oblohu potom
hlavne holandskí moreplavci, ktorí prví plávali okolo Afriky a videli prví tieto súhvezdia, lebo u nás vidíme súhvezdie a oblohy iba polovicu v skutočnosti. Druhú polovicu nám zakrýva naša Zem. Potom tu máme zvieratá, hej, malý a veľký pest, jednorožec, rys, lev, malý lev, veľká medvedica, polovné psi, malá medvedica. No a potom máme aj také zázraky, ako napríklad rys. Keď to vypnem, všimnite si toho rysa, ako tam pekne sedí. A keď to vypnem, no kto tam vidí rysa? Hej, čiže nestačilo poznať, ale bolo treba mať aj fantáziu. No a tak sa na oblohu dostali hrdinovia rôznych starovekých mýtov. Tento pohyb potom denne pokračuje tej oblohy tak, ako ide slnko. Ja sa to pokúsim takto zrýchliť, aby to bolo vidieť. Hej, tieto sú hviezdia, ktoré máme teraz napoludne spolu so slnkom. Tu máme slnko, tak tie nám k večeru pekne zapadnú. Asi takto. No a objavia sa nám ďalšie súhvezdia, tu nad východným obzorom nám vidú ryby, labuť, líška, šíp, víra, drak, no a tu je tá Andromeda. Ale nejdeme sa tým zdržiavať, ideme si vysvetliť, prečo na severnom i južnom pole trvá pol roka deň a noc. Čo chvíľka bude ten deň, 22. alebo 23. september, ktorý voláme, že je to deň jesennej rovnodennosti a v tento deň začne polárny deň na južnej pologuli, na severnom pole, na južnom pole a skončí polárny deň a začne polárna noc na severnom. Ideme sa pozrieť na príbeh polárny. Dobre. Nikomu to nerobí nič? Nie. Áno, to sú všetko vločky. Predstavte si, že vločky sú, každá vločka je iná, snehová. Neexistujú dve rovnaké. Všetko sneží. A vám to preložím. Vesmírna ponorka a tajomstvo polárnej noci. Poprosím otázky nakoniec, hej? A keď bude padať sneh, ja vám poviem, potom sa zakrytie. Čo je to? Chladnička. Nie je to náhodou chladnička? Že chladí? Chladí? Propáda Jona. Chladnička. Zdravím ťa, cudzinec. Čo tu hľadáš, prosím ťa? Volajú ma James. Som tučniak. Čo je James po anglicky? James, James, Kubo, Jakub. Prichádzam z južného polu a som na ceste okolo sveta. Ale objavuješ severný pol s chladničkom na lyžiach. Tam si odkladám svoje veci. A keď som niekde, kde je teplo, môžem sa dokonca vnútri aj vyspať. Je to ako karavan. Fíha, skvelý nápad. Tak teda vítaj na severnom pole, James. Ja som Vladimír. A som medveď. Teší ma. Málo kedy tu mávam návštevy, preto mám z tvojej návštevy radosť. Zostaň tak dlho, ako budeš chcieť. Ďakujem, je to od teba milé. Veľmi rád. Poď, ukážem ti moje kráľovstvo. Tamto je moje igru. Aha. Tuto je moja diera v rane. Vykopal som ju vlastnoručne. Zaujímavé. Čo vlastne robíš? No, ja staviam iglu.
A ešte chytám ryby v tej diere. Aha, tak jasné. No. Chceš si to vyskúšať? Nachytáme pár čerstvých ryb. Skvelé ryby mám veľmi rád. Dôležitá je trpezlivosť. A nespúšťaj oči z plaváka. Tak prosím, už je to hotové. Môžeme začať pozorovať. Páni, Vladimír si plný prekvapení. Vidím planetu Mars. Na jeho južnom pole sú jednoznačne viditeľné stopy ľadu, dokonca aj na severnom, presne ako na Zemi. Takže všetky planéty majú zamrznuté poli, tak ako naša Zem. Vyzerá to tak. Určite existuje rovnaký dôvod pre existenciu ľadu na poloch Marsu aj Zeme. Polárna noc tam tiež musí trvať dlho. Musíme zistiť, prečo je to tak. Ako vravíš? A myslíš, že na Marse sú pod ľadom tiež slede? Držme sa vedeckej metódy. Keď vytvoríme hypotézu, musíme ju overiť množstvom pozorovaní. Musíme sa pozrieť ešte aj na iné planéty. Vladimír, mohol by si mi prosím ťa pootočiť kupolu doprava? Jasné. Fajn, presne takto som to potreboval, ďakujem. No, deti, opatrne, priviažte si šapice v hlave, lebo ideme dole kopcem, hej? Zase, keby niekomu bolo zle, tak sa nedíva. Pozor, sneh. Stavím sa, že sú plné nebezpečných látok. Zapadli mu. 5, 4, 3, 2, 1. Nedopadajú na ni žiadne slnečné lúče, lebo zemská os nie je rovná, ale naklonená.
Preto je tam celých 6 mesiacov čierno-čierna tma. A taktiež preto je tam zima a ľad. Presne, musí sa to meniť podľa ročného obdobia, pretože na južnom pole je celý ten čas deň. Musíme sa vrátiť o pár mesiacov. Pokračujeme v našej expedícii. Áno, všetko je pripravené. Plnú paru vpred! Zem na dohľad! Konečne doma. Všimni si, že teraz je na severnom pole deň a južný pol je zahalený do tmy. Presne naopak, ako keď sme odlietali. Ako sa toto dá vysvetliť? Zemská os mierí vždy rovnakým smerom. To znamená, že po polovici obežnej dráhy okolo Slnka sa osvetlená pologuľa dostane do tieňa. To je ono! Keď sa južný pól nakloní k Slnku, na južnej pologuli je leto, na severnej pologuli zima a celý ten čas je na severnom pole noc. Po 6 mesiacoch sa severný pól nakloní k Slnku a ročné obdobia sa vystriedajú. A teraz je to južný pól, na ktorom je celé mesiace tma. Vyriešili sme našu záhadu! Dobrá práca, Vladimír. Vysvetlil si to ako skutočný vedec. Pre planétu Mars pravdepodobne platí to isté vysvetlenie. Bude to divné vrátiť sa teraz domov. Celkom sám na mojej ľadovej kryje s mojimi iglu a s mojou dierou v ľade. A čo keby som ti navrhol, aby si išiel so mnou na južný pol? A sľubujem, že tam určite nebudeš sám. Vladimír, dovol, aby som ti predstavil moju rodinu. Toto je Marian. Ahoj. Toto je Renka. Šimo. Toto je Marienka. Oh. Toto je Kitty. Oh. Toto je Pani. Ahoj. A to je Ivan. Tešimo. To je Feli. Ahoj. Toto je Števo. A tam je Peter. Tešimo, Peter. A to je Drakuška. Ahoj. Toto je Sranka. Toto je Falko. Ahoj. Aké príjemné je nájsť si chvíľku na odpočinok. Tvoja rodina je veľmi veľká, ale ja nie som zvyknutý spoznávať tak veľa tučniakov. Preto rád chodívam na túto horu. Je to moje obľúbené miesto, tu sa môžem pokojne pozerať na hviezdy. Rozumiem, tu nie je žiadna polárka, ani veľká medvedica. No nie, my tu vidíme inú časť oblohy. Tu sú iné súhvezdia. To je fascinujúce, čo je to? Nemám najmenšie tušenie. Obrovská dúha? No, nová záhada, ktorá čaká na vysvetlenie. Mikuláš, to asi nie je však. Týmto ďakujeme Planetáriu, že navštívili našu školu a žiaci sa mohli dozvedieť veľa nového.